Luk bol po mnohé stáročia zbraňou, ktorou sa rozhodovali bitky a často celé vojny, a tých bolo v minulosti naozaj dosť. Postupne ho vytlačili moderné strelné zbrane, ale luk sa vyvíjal ďalej a z lukostreľby sa stal šport. Teraz sa však objavila úplne nová disciplína, pri ktorej môžete prežiť pocity skutočného lovca. Keď sa povie luk, každý si predstaví Robina Hooda, ktorého šíp vždy trafil cieľ. Však už nemusíte strieľať len na takéto papierové terče. V lesoch sa objavujú zvieratá, ktoré aj keď zasiahnete, vôbec im to neublíži. 3D lukostreľba je vlastne spojenie lukostreľby, klasickej lukostreľby alebo tradičnej, a spojenie s turistikou. Najviac sa mi páči tá 3D lukostreľba vzhľadom k tomu, že to ide vlastne o tú simuláciu reálneho lovu a tie zvieratá sa v podstate neubližuje. Takže je to taký milosrdný lov na zvieratá. Ublížiť im ani nemôžete, pretože sú z gumy, ale na nerozoznanie od skutočných. Srnca sme skolili a ideme na ďalšie 3D zviera, uvidíme, ktoré je ďalšie. Takže krásny jeleň. Lukostreľbu mnohí prirovnávajú ku golfu. Strieľa sa na rôzne vzdialenosti a je len na vašej šikovnosti, či zasiahnete cieľ. Lukostreľba je síce prestížny kráľovský šport, ale nedá sa povedať, že je nejaký veľmi drahý šport. Hej. Môže začať s ním prakticky každý a v akomkoľvek veku. Na základnú výbavu vám postačí približne 200 eur. Nepotrebujete polovný lístok a navyše vás po presnom zásahu nemusí trápiť svedomie, že ste zobrali život nevinnému zvieraťu. Rastislav Ekert, televízia Joj.